mean, I'm not like the Five. I've got no claws, no wings, no venom. Even Mantis has those thingies. Maybe I should just quit and go back to making noodles. Quit, don't quit. Noodles, don't noodles. You are too concerned with what was and what will be. There's a saying. Yesterday is history. Tomorrow is a mystery, but today is a gift. That is why it is called the present. Can I read? Mnoho detí v 90. rokoch zbieralo Pokémonov. Existovala trieda kartičiek, ktorá sa volala rozmerky. Tieto karty boli špeciálne v tom, že z každej strany vyzerali inak a menili svoj obraz podľa toho, z akého uhlu sa na ne osoba pozrie. Tieto rozmerky mi spätne pomohli trochu viac pochopiť analógiu k 3 kvalitám hmotnej prírody a to, ako sa nám realita vyjavuje vždy podľa perspektívy nášho vlastného vedomia. Je to práve naše vedomie a to, aké kvality hmotnej prírody na neho najviac vplývajú, čo určuje jeho špecifické zafarbenie a teda aj to, ako vidíme realitu okolo nás. Naša vlastná perspektíva udáva to, čo sa nám následne zrkadlí vo svete ako spätná väzba toho, čo vidíme. Vedanta nás chce dostať nad rôzne typy hmotných zafarbení tohto sveta priamo do reality Krišna vedomia. Čím viac sa toto vedomie zahusťuje, tým viac je duša schopná priamo i nepriamo všade okolo seba vnímať Krišnu a rôzne jeho prejavy. Predstavte si tento svet ako dielo toho najlepšieho umelca. Ten najlepší umelec do neho pri svojej tvorbe skrie nekonečne množstvo rozmanitých záhad, myšlienok a významov. Každý z ťahov jeho šteca je navyše tak perfektný, že má vlastnú spojitosť a určitý pattern, ktorý je výnimočný pre konkrétne individuality alebo skupiny ľudí, preto sa nenájdu dve osoby, ktoré by dedukovali svet rovnako. Každý si všimne niečo viac a niečo menej, nikto ale nedokáže zachytiť všetky premenlivé paterny naraz, pretože každý je zameraný iba na špecifickú časť reality a jej hĺbkového významu. Hovorí o tom aj jeden verš v Bhagavad Gíte, kde Krišna spomína to, že každému sa vyjavuje práve tam, kde ho momentálne hľadá. Týmto spôsobom ho duša môže nachádzať všade a tým stále viac chápať, že Krišnove nepochopiteľné energie prestupujú všetkým a všetkými osobami. Každá časť umeleckej tvorby, filozofie alebo vedy je vo svojom základe jeho a preto aj veci, ktoré sa javia ako ľudská tvorba, vždy nesú znaky toho, čo ich transcendentálne presahuje a tvorí. Každá energia tak nesie určité znaky a prejavy svojho zdroja, ktorý jej prepožičiava rôzne znaky, funkcie a vzájomné väzby, ktoré sú plne prítomné v ich transcendentálnej príčine. Inak povedané, všetko hmotné a vnímateľné našimi zmyslami má svoj prazáklad v duchovnej forme, ktorá je psychická a nadhmotnou energiou. Duchovné veci sú nekonečné a plné poznania, aj keď sa môžu zrkadliť a odrážať v konečnom hmotnom svete, ktorý má svoj začiatok a koniec. Všetko, čo nás ale nejakým spôsobom fascinuje aj na hmotnej energii, je v skutočnosti duchovná podstata, ktorá túto hmotu len dočasne oživuje. Inak povedané, všetko, čo je na hmote takzvané zaujímavé, je v konečnom dôsledku len samotná duša a najvyššia duša. Sú večne spolu vo vzájomnom vzťahu služobníka a pána. Ich vzájomný vzťah je tak silný, že sa prejavuje všade v rôznej hĺbke podľa stavu vedomia rôznych individuálnych duší. Pikachu! Do not go gentle into that good night. Old age should burn and rave the closing day. Rage, rage against the dying of the light.
No wise man at their end, no dark is right. Because their words had fought no lightning, they do not go gentle into that good night. Rage, rage against the dying of the light. It's so cute! It's the best of all! Oh, hi, Pikachu! Bulbasaur, Squirtle. Mine! I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide. Each Pokemon to understand the power that's inside. Pokemon, gotta catch 'em all. It's you and me. I know it's my destiny. Oh, you're my best friend in a world we must defend. Pokemon, gotta catch 'em. Our hearts so true, our courage will pull us through. You teach me and I'll teach you. Pokemon, gotta catch 'em all. Gotta catch 'em all. Well, that's terrifying.